Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim, som v kapitole Rodina. Máte rodinu? U vás je semia. Tak, u mene je semia. Áno, ja mám rodinu. Mám brata. U mene je brat. U vás je semia. Máte rodinu? Máte rodinu. U vás je semia. Tak, u mene je mama i tato. Áno. Mám mamu a otca. Mám otca. U mene je baťko. U vás je sestra. Máte sestru? Áno, ja mám rodinu. Tak. U mene je semia. U vás je syn. Máte syna? Áno, ja mám mamu a otca. Tak, u mene je mama i tato. U mene je brat. Mám brata. Máš sestru? Alebo máte sestru? U vás je sestra. U mene je baťko. Mám otca. Máš syna? U vás je syn. Perfektne.